Ešte som chcel povedať takú jednu vec, že stretávam sa aj s rôznymi reakciami na to, že robím všelijaké produkty a že mám spoluprácu s pumpou a bla bla bla. Ale v prvom rade, keď som s tým ja OK, prečo nejakého niekoho nepodstatného trápi, čo ja robím? Pre Boha, však mi daj unfollow, alebo sa so mnou nebav, alebo podobne, a vôbec sa ťa to netýka, že prečo z toho máte krče v žalúdku, to nechápem. A ešte jeden veľký rozdiel v tom, keď propaguješ sračky väčšinou nejakých slabších firiem, ktoré potrebujú zobudiť, a nadväzuješ spolupráce s nejakými úplne stroskotanými firmami, ktoré akože dúfajú, že im pomôžeš, ale nepomôžeš, lebo aj ty si stroskotaný. A je iné, keď proste robíš fakt game changerské tý kokot záležitosti a vydávaš produkty, ktoré sú brutálna kvalita, ktorá ľuďom chutí a ktorá ľudí baví a kúpujú si to radi znova a znova, pretože vedia, že keď poviem o niečom, že to je dobré, nevarím ich na pičovinu, pretože veľa z vás varí ľudí na sračky len preto, lebo mám za to zaplatené a sami viete, že ponúkate hovna. Ja to nerobím. Každý rok odmetnem 300 tisíc, možno aj viac, na spoluprácach, pretože som není stotožnený s tým, čo mám prezentovať a ponúkať. Takže je to proste stále len o tom, že máte slobodnú vôľu a stačí ma odfollownúť, a kto proste není zadubený debil, tak to musí ceniť a aj cení. Chodia mi veľa správ, mi chodí od aj kolegov z biznisu, aj z hudobného sveta, že to proste enormne cenia. A tieto gadžence, čo sa tu vzadu bijú, sa majú dobre a to je základ. Takže pokračujeme ďalej a všetkým mojim fans a ľuďom, ktorí enormne tí kokot supportujú všetko, čo robím, by som chcel povedať veľké ďakujem, pretože bez vás by to nešlapalo tak, jak to šlape. A môžete sa spoľahnúť, že naďalej budem prinášať inovatívne a brutálne veci, ktoré na Slovensku nemajú obdobu. Teda tá pointa je v tom, že je rozdiel robiť svoje produkty, ktoré vymyslíš, skombinuješ a dáš vyrobiť, a je iné produkovať hovna, ktoré nejsú ani tvoje. To je veľký rozdiel, veľký rozdiel. Jediná spolupráca, kde neponúkam svoj produkt, je s Tigrom, a tá je preto, lebo mali brutálnu kampaň, ktorá podporovala mladých ľudí, aby nesedeli doma, lebo dneska tie bledozelené knedle, čo chodia po sídliskách miesto detí, lebo sú zozelenaní z telefónov a z tabletov a jediné, čo je, vedia byť na internete drzí a hrať hry, tak aby ich prebrali a dostali ich trošku voľna a niečo zmenili a aj zmenili, tak to malo aspoň pointu nejakú. Keď už produkuješ produkt alebo ponúkaš produkt, ktorý není tvoj, tak aspoň si vyberaj takto. Podľa pointy. Zmocňuje sa ma pocit, že sa blíži prvý single. Ty koko, to je strašný dizajn. Dobre, proti ohňu v direkte sa budem brániť tým, že dám odpoveď. Single Flow Kmeď príde niekedy v polke leta, pretože, jak už Gleb spomínal, z nejakého dôvodu nikto nemá čas točiť klipy. Takže máme naplánované točenie o 2,5 týždňa, kým sa to spraví. Čo som povedal za slovo? Čingy. Čiže kým sa to spraví, tak bude tak polka leta a vyleze to von aj s merčami novými, aj so všetkým. Dobre?
Ale, no kde si striko, už sa ide na to do piče. Aj, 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 aj.